pozrite, čím to zavreli. Ešte, že eskapasko to nezavreli. Strašne to honia cesnakom. Gazdovská klobasa hodená bukovým drevom. Tak som zvedavý. Spišská Nová Ves. Tak dúfam, že to bude pračové mäso 87%. No. Jaj. To vyzerá dobre. A? Pozrite. Skúsme. Celkom dobré. Super. Troška by som dal možno menej cesnaku, ale je to výborné. No ešte pôjdem pozrieť aj nejaké iné mesiarstva, toto bolo v obchode, že či nenájdem ešte niečo lepšie. Ale taká dobrá dvoječka ako známka. Ešte keby sa opražila, super.